Ahoj, ahoj, vítam vás pri ďalšej epizóde podnikateľského podcastu Podnikást. Moje meno je Peťo Chodelka a každý štvrtok sa v podnikáste rozprávam so zaujímavými hostiami o biznise a investovaní. Budem rád za vašu spätnú väzbu a prajem príjemné počúvanie. Spolumajiteľ pracovného portálu Pretlak Tomáš Pinka. Tomáš, ahoj. Ahoj, Peťo. Ďakujem krásne, že si prišiel do podnikastu. Ja sa s tebou chcem dneska porozprávať o budovaní portálu Pretlak, ktorý budujete na Slovensku a takisto tu máme pripravenú zaujímavú analýzu trhu s názvom Pretlak trhu a o nej sa tiež trošku porozprávame, ukážeme poslucháčom zaujímavé čísla, zaujímavé dáta ohľadom práce na Slovensku a Možno na začiatku, na začiatku mi povedz taký krátky príbeh, ako vôbec pretlak vznikol. Bolo to pred 4 rokmi, kedy za nami prišiel Tomáš, do takej nejakej komunitnej akcii, ktorú sme robili v Banskej Bystrice. Bolo to také združenie developerov a dizajnerov, kde sme organizovali každý mesiac nejaký event, volalo sa to WebTlak. A prišiel za nami Tomáš a povedal nám, že čaute chlapci, mám super nápad, poďme spraviť job portal. Tak sme mu povedali, že fú, máme robotu, ale tak vyskúšame to, poďme do toho. A vtedy sme ešte nevedeli, že Tomáš už mal rozbehnutú nejakú aktivitu na začiatku s týmto a mal na Facebooku spravené Facebookové skupiny, také zaujímavé v tejto oblasti, nejaký, že marketéry, alebo kreatívny hub, CZSK a mal tam už veľkú základňu tých ľudí, ktorí boli v tomto segmente, v tejto oblasti digitálneho marketingu, dizajnu, reklamy a IT. No a um, začali sme robiť webovú stránku, a v týchto Facebookových skupinách sme postovali tieto joby, ktoré sme len my ručne pridávali na tú, na tú webovú stránku. A tak sme ako keby učili tých ľudí, že tie pracovné ponuky budeme pridávať na náš web, ktorý sa volá Pretlak. Mm -hmm. Ľudia tam začali chodiť, vstúpal tam trafik a my sme už nepridávali do tých Facebookových skupín tie, tie ponuky, ale pridávali sme ich na web. Hm? Dovolíš si povedať, že vlastne tá komunita vám pomohla na začiatku, to, že ste mali tie Facebookové skupiny? Určite, určite, my doteraz hovoríme o sebe, že sme taký, že community-based portál mm -hmm. a tá komunita je veľmi dôležitá, a tá komunita nás ťahá stále dopredu na tých ľudí. že Sami sme z tej komunity vyrástli, ja osobne som robil v agentúrach webdesignera skoro 10 rokov. Tomáš, co-founder, druhý je web developer, front-end developer. A tretí Tomáš, ktorý vlastne za nami prišiel a vymyslel to, tak on je, že copywriter mar alebo marketér, taký vymyselník, tak vymyslel toto. <sustí> Takže vy ste traja Tomášovia. Áno. <sustí> Pretlak je moderný job portál s pracovnými ponukami z oblasti online marketingu, dizajnu, IT a reklamy. Tuto definíciu máte na web stránke. Je to jasne špecifikovateľné, alebo teda jas, jasná cieľovka, vlastne na no, také tie online práce. Je toto niečo, čo ste od začiatku chceli ísť týmto smerom, alebo ste sa až neskôr trošku tak vyprofilovali? Um, úplne od začiatku vedeli sme, že toto je tá oblasť, ten segment, ktorý to potrebuje a ktorému my rozumieme úplne najviac, keďže sme z toho segmentu aj my, vedeli sme presne, aké sú tie potreby tých uchádzačov a vedeli sme presne, aké sú aj tie potreby tých firiem alebo agentúr, ktoré týchto uchádzačov hľadajú. Mm -hmm. Poďme sa trošku pozrieť na ten business model, ktorý tam máte. Vy máte vlastne tri rôzne ponuky štandard, premium a exkluzív. Čo vám najviac zarába? Mm snažili sme sa teda spraviť ten nejaký že pricing alebo business model tak, aby to nebolo postavené len na zverejnení tých pracovných ponúk. Že pracovné ponuky, respektíve zverejnenie tej pracovnej ponuky je taká pravá vec, čo si tá firma všimne, za čo platí, ale je tomu pridružených akože oveľa viacej vecí, čo môžem povedať, ale späť k tomu zverejneniu tých pracovných ponúk tej cene, tak tam sme ako keby sa snažili navrhnúť model, ktorý bude fungovať tak, že skúsime tak psychologicky naviesť tú firmu, aby si kúpila ten stredný balík. Nastaviť to aj tak cenovo a nastaviť to aj tými aktivitami, ktoré tá firma ako keby dostane po zakúpení toho stredného balíka. Čiže firma v prvom momente platí za toto, za zverejnenie pracovnej ponuky. A čo som spomínal, tie pridružené veci, ktoré tam predávame tej firme, tak to je napríklad, že extra zdielanie tej pracovnej ponuky. Ak má pracovná ponuka slabý výkon, tak to vieme dostať znova do newslettera, do našej databázy, ktorý posielame pravidelne každý týždeň. Presne to segmentujeme tými uchádzačom. Vieme to znova dostať na sociálne siete. Prípadne si môže kúpiť topovanie. Klasické topovanie, ako funguje na bazoši, zaplatí a dostane sa na vrchnú pozíciu našej webovej stránky. Máme momentálne viac ako 900 aktívnych ponúk. Naše pracovné ponuky sú nekonečné, čiže nemajú nejaké časové obmedzenie. Firma si ju zatvorí vtedy, keď ukončí výberový proces. To znamená, že je tam veľký feed tých pracovných ponúk a tie pracovné ponuky sú dole v zozname a firma si zaplatí topovanie, buď na 7 dní alebo na 14 dní, aby sa dostalo úplne na vrch. A to topovanie skutočne aj funguje. Máme spätnú väzbu, že to priniesie akože nový vietor do tej pracovnej ponuky, čiže tá hodnota toho topovania tam je. Uh -huh. Ty si na začiatku spomínal, že vlastne ste, firmy ste sa snažili trošku tak naviesť, aby si zakúpili tú strednú ponuku, tak podarilo sa vám to? Sledujeme tie štatistiky neustále každý mesiac, tak štvrťročne ten pricing trošku ohýbame a meníme. Taký, že AB testing nerobíme, ale dosť experimentujeme. My sme na začiatku, keď som ti spomínal tú históriu, ako sme vznikli, keď sme spravili tú webovú stránku a pridávali sme tam ručne tie pracovné ponuky, tak sme potom naprogramovali ten v profil tej firmy, že firma sa tam rekne a pridá si tam ponuku sama zadarmo. Dlho to fungovalo zadarmo. Potom sme začali na sume nejakých 19 eur za pracovnú ponuku a keď sme cítili, že už to má nejakú hodnotu pre tú firmu, tak tú cenu sme zvyšovali. Ale vždycky to bolo také, že pocitové, že nerobili sme si nejaký prehľad, aká by mohla byť tá cena a tak ďalej. Tak ďalej. Že vždycky to je nejako, tak je to vždycky nejaký experiment. A väčšinou tie experimenty sa nám podarili a nejako to fungovalo. Čiže odpoved na tvoju otázku, vyzerá to tak, že áno, že firmy si kupujú ten prémiový balík, ktorý tam máme. A pre nás to znamená dobrú správu, pretože s tým balíkom vieme garantovať tej firme relevantnosť tých cv mm -hmm. a množstvo tých CV-čiek. Proste, že tam budú lepšie výsledky ako v inej banke. Áno. Lebo mne niekedy príde, alebo teda teraz by prišlo, keď som bol u vás na pretlaku, že vždy, keď idem tam zadávať novú pracovnú ponuku, čo je tak raz za 3,4 roka, máte iné ceny. Takže to možno aj sedí s tým, čo si hovoril, že každého pol roka sa to snažíte nejako obmieniať. Je to tá cesta, ktorou je, pojedete aj do budúcna, že stále s tými cenami pracovať? To ti neviem úplne, že jednoznačne povedať, ale tak ako sme zvyšovali aj ceny, zvyšovali sme aj tie naše tie služby a teda tú hodnotu pre tú firmu, a dosť veľa sme začali pracovať s takými upsellmi a promokódmi, čiže toto dosť vo veľkom využívame, že firme dáme po roku od registrácie 20% zľavu na pridanie ďalšej ponuky, alebo firme, keď uzatvorí pracovnú ponuku, po vyplnení type form feedbacku dáme 20 alebo 25% ponuku, mm -hmm. teda zľavu na pridanie ponuky a firme, ktorá má 0 CVčiek, tak jej dávame 50% zľavu na pridanie ďalšej ponuky a tak ďalej, tak ďalej, že Snažíme sa to nejako m, takýmto spôsobom do toho ísť, aby sme m, tú firmu u nás udržali aj ďalej. Že keď teda chceme, aby zostala u nás a inzerovala, nemalo by odradiť tú firmu práve tá cena pridaniu tej ponuky. Uh -huh. Typeform to znamená nejaký Google form dotazník? tak? Mm, mm. A za vyplnenie oni dostávajú povedzme 30% zľavu? Tak presne, presne. Príde e-mail, Typeform je zvlášť služba, že nie je to Google, je to samostatná služba alebo firma. A máme to tak pekne zaautomatizované, že automatizovaný e-mail príde firme, že daj feedback, firma dá feedback, cez ten Typeform nám príde do Slacku notifikácia, že bol vyplnený ten feedback. A my si ho hneď pozrieme, a začneme ho riešiť. Väčšinou v tom feedbacku získame veľa hodnotných informácií pre nás, ktoré potom riešime a snažíme sa to nejako zapracovať. A potom, ako tá firma, dostane ten promokód. Uh -huh, super. A vy potom tam máte ešte databázu životopisov, vlastne uh -huh. freelancerov, ktorú tiež predávate. Majú o toto firmy záujem? Jasné, jasné. Tí freelancery je trošku niečo iná často. A ah, takže že aj freelanceri, aj životopisy, hej. Uh -huh, presne tak, tak, tak. Že keď sa hlási, uchádzaš na pracovnú ponuku, ktorá je u nás zverejnená tak v tom formulári zaškrtne také políčko, že chce sa zaradiť do nejakej tej databázy uchádzačov. Pre uchádzačov to voláme, že VIP databáza uchádzačov, že nemusí a on hľadať tú pracovnú ponuku, ak stále hľadá, ale tie firmy potom budú priamo oslovať tých ľudí. Čiže to je tá databáza tých uchádzačov. Tam ich máme viac ako 4000, myslím, že to je nejakých 4500 a to sa tiež celkom dobre predáva tým firmám, lebo častokrát firma nechce hľadať, ale chce rovno vyberať. Takže dostáva od nás tú databázu a už rovno oslovuje tých kandidátov sama po vlastnej línii. A potom máte ešte databázu freelancerov. Jasné. A to tiež predávate? Začíname to nejakým spôsobom monetizovať. Uh -huh. Ono to vlastne prišlo tak, že pretlak boli len pracovné ponuky. Čisto pracovné ponuky v tomto segmente, v ktorom sme. Nechceli sme riešiť nič, robiť nejakú landing page, kde budeme vysvetľovať, že sme všetko a zároveň nič, sme iba toto jedno, pracovné ponuky. Chceli sme ísť na to takýmto prístupom. Ale prišla korona a <laughs> pridávanie pracovných ponúk nám rapidne kleslo. A my sme Čo znamená rapidne? Pff, o 90%. Wow. Firmy sa zlakli, všetky prestali hajerovať nových ľudí bola taká situácia no, tak my sme mali čas na vymýšľanie a sme si povedali, že ako môžeme pomôcť tej našej komunite, na ktorej sme vyrástli lebo a zároveň udržať ten trafik na tom našom webe, lebo už nejaký máme a nejaký bol tak nás napadlo, že vytvoríme priestor pre freelancerov a dali sme do toho možno nejaký týždeň dizajnovania, týždeň kódenia a vytvorili sme časť pretlaku, ktorá je zameraná len na freelancerov toto nám bežalo dva roky skoro a ten zoznam alebo tá časť freelancery bez akejkoľvek našej nejakej marketingovej aktivity alebo promo aktivity začal rásť, že tá komunita to začala využívať riadne, sa začali u nás ľudia registrovať vytváraci profily a, a firmy sa naučili, keď chceli hľadať freelancera, že majú hľadať cez nás. Čiže tí freelanceri reálne dostávali dopity cez našu stránku a popri tom sme my nič nerobili tak nás to napadlo, že poďme venovať tomu viacej pozornosti, nedržať to len na tých pracovných ponukách a rozhodli sme sa teda, že ideme trošku rozvíjať aj tých freelancerov a snažíme sa tam teraz vymysliť nejaký monetizačný model na úrovni subscription a, a zároveň to aj otestovať, lebo naša taká, že idea, možno, že aj odpoveď na tú tvoju otázku, či budeme zvyšovať ceny, je taká, že možno áno, ale skôr nie, ale skôr pôjdeme do toho štýlu, toho subscription, ktorý je akože dosť teraz aj moderný, aj by nám to priniesol možno, že na konci dňa oveľa viacej peniazí. Uh -huh, uh -huh. Subscription, čiže nejaké predplatné, to bude platiť kto? To bude platiť ten freelancer alebo taká nejaká firma, ktorá hľadá toho freelancera? Uh, momentálne je to všetko ako keby zadarmo. Už sme začali monetizovať tú časť pre tie firmy, že firmy riadne využívali tých freelancerov, našli tam freelancerov, s my oni spolupracujú. A my sme spravili taký, že... Hm, taký ťah, že sme zamkli tých freelancerov, že už máme obrovskú databázu tých freelancerov, firma, keď sa u nás zaregistruje, tak vidí, ale len čas nejakých piatich freelancerov, vie ich napriamo osloviť, ale ostatných sme zamkli. A firma si môže kúpiť teraz režim zobrazenia buď jednej kategórie, alebo všetkých kategórií na jeden mesiac. To sme asi cez leto spustili, od leta sme predali asi nejakých 50 alebo 60 týchto režimov zobrazenia, čo sa celkom pekne rozbehlo. Ale freelancery sa nám začali stiažovať, že klesolím im dopyt o prácu. A klesolím preto, lebo nie sú viditeľné pre tie všetky firmy. Iba pre tie, ktoré si kúpia ten režim zobrazenia. No a tu nás napadlo, že spravíme nejaký pro profil pre toho freelancera, ktorý ho samozrejme zviditeľní pre všetky firmy. Čiže bude na vrchnej pozícii, bude mať fotku, bude mať nejaké promoce z naše sociálne kanály, cez PPC kampane nejaké automatizované. Môže si zafarbiť, podfarbiť svoj profil a odlíšiť sa od ostatných a v tom zozname, v tom feede tých ostatných freelancerov sa tak odlíši od tých ostatných. Uh -huh. Čiže m malo by to priniesť tým freelancerom, ktorí si to budú mesačne platiť za nejakú uh, mini platbu, nejakú mikroplatba, oveľa viacej videní toho svojho profilu a tých lídov, tých uh -huh. ponúk na tú prácu. Uh -huh. Lebo napríklad v Čechách je na voľné no CZ a to je tiež viac menej takýto katalóg freelancerov a oni tam majú ročné platby pre každého, že oni tam ani nemajú nejaký zadarmo účet a viem, že im to funguje, že tie freelancery presne ako hovorí, že keď tam dostávajú tie dopity, že dostávajú tie ponuky práce, tak si to zaplatia. Hej, s tým počítame, no, že, že to tak aj bude, skutočne ako si to povedal, na začiatku chceme spraviť že takú testovaciu fázu. Všetko, čo nás takto napadne, že by sme mohli spraviť, tak to robíme tak, že dáme minimum námahy do toho, otestujeme si to, či to funguje a ak to funguje, tak tomu venujeme viacej pozornosti a doprogramujeme to. Uh -huh. Čiže momentálne ideme releasnúť takú verziu toho subscription modelu, že to dáme len nejakým vybraným freelancerom. Už teraz máme u nás z tých 900 freelancerov, ktorí sú na zaregistrovaní. 160, ktorí sú top a majú taký batch, ktorý sme im my dali na základe ich skillov alebo vyplnení toho profilu, tak tým ideme ponúknuť toto pročlenstvo na 2 mesiace zadarmo. Získame feedback, ktorý zapracujeme a samozrejme získame aj tú takú nejakú spätnú väzbu, možno nejaké testimoniály, ktoré nám pomôžu pri predávaní toho subscription uh -huh. ďalším freelancerom. Uh -huh. je, je veľmi zaujímavé vidieť, že vy ste vlastne vznikli na tej komunite úplne zadarmo a momentálne za tých pár rokov, koľko rôznych takých peňažných príjmov tam dokážete implementovať do toho biznisu a rôznych biznis modelov otestovať, že je to veľmi zaujímavé by vidieť takéto to hranie s tým zarábaním. Áno, áno, a toto nás práve že baví, že hľadať tieto spôsoby, ako by sa to dalo monetizovať, ale zároveň... Že aj tú hodnotu uh -huh. pre toho človeka, ktorý si to kúpi, priniesť, aby uh -huh. to nebolo také, že daj nám peňažky a my ti nedáme nič. Vy ste vlastne v roku 2020 podľa Finstatu mali ročný obrad okolo 30 tisíc eur a v roku 2021 ste mali ročný obrad 123 tisíc eur. Štvornásobný nárast, tak ma zaujíma, že čo zapričinilo tento náraz, že či napríklad aj toto, že ste sa snažili implementovať akby nové biznis modely do, do toho, projektu? Určite áno. A čo mne osobne tak rezonuje, čo nám najviac pomohlo, tak to bolo rozhovor s jedným človekom. Mali sme takého mentora, alebo možno, že ešte máme doteraz teraz. tie stretnutia už nebývajú také pravidelné, ale co-founder s Avocode, Ďurko, Martin Ďuriš, tak nám pomáhal, že ako to máme škálovať, monetizovať a tak ďalej. A vtedy nám povedal chlapci, ale však vy spravte nekonečné ponuky, vy nepotrebujete tam mať nejaké 30-dňové ponuky, tak ako to má na iný kariérny portál. Tak sme dali nekonečné ponuky, to prilákalo viacej firiem a bola tak ako keby taká súhra týchto nejakých úprav, ktorí sme na webe spravili, tak toto nás ako keby nakoplo a toto to všetci vnímame, že, že, to bol ten správny ťah. Okrem neho sme mali rozhovor ešte aj s ďalšími ľuďmi z oblasti a, a podnikania alebo marketingu, ale toto bol taký najvýraznejší, čo sme s ním absolvovali, že nás to tak viacej nakoplo. A samozrejme zvýšili sme ceny, že my sme z začiatku fakt boli veľmi takí, že skromní a pokorní a keďže to bol pre nás všetkých, čo sme na tom robili, v tom čase už viacerí, tak to bol side project, že nikdy sme to nerobili tak na full time, že bol to hobby projekt, čiže sme ako keby nepotrebovali do nejakého času mať z toho nejaký veľký príjem alebo veľké obraty a potom keď čas ukázal, že to môže byť lepšie, môže to narásť, nemusí to byť len hobby projekt, tak sme samozrejme k tomu začali pristupovať ináč a na tým pádom sa ten obrad aj zvýšil. A ty si tam nastúpil na full time tiež? Áno, áno, už sme tam na full time. Ja a Banda, dvaja ľudia z z siedmých ľudí sme full time a verím, že časom sa to tak bude viacej zväčšovať tá naša full time základňa. A z akých ľudí sa skladá tvoj tým? Takže sme traja Tomášovia, čo sme to aj založili, čiže ja ako webdesigner. Tomáš druhý ako frontend developer, tretí Tomáš ako marketer, copywriter. Potom je tam Vanda, ktorá nám pomáha s firmami, s klientami, že robí taký že klient servis, aj support zároveň, zaoberá sa aj organizovaním eventov a rôzne spolupráce s firmami. A potom tam je PPC ďalej sú to ľudia, ktorí nám pomáhajú s developmentom, čiže máme ďalšieho frontend developera, backend developera a jedného človeka, ktorý nám robí obsah na magazín. Uh -huh. A potom vlastne si ešte spomínal tých mentorov, ktorí vám pomáhajú možno trošku viac strategicky a ukazovať ten smer. Z času na čas, áno. Super, super. Baví vás podnikast? V tom prípade vás určite bude baviť nadupaná dávka inšpirácie s názvom Sedmička pravidelný dvojtýždňový newsletter, v ktorom sa s vami podelím o 7 vecí, ktoré ma zaujali. Či už to sú tipy na podcasty, knížky, investície alebo nástroje pre online biznis. Sedmička vás určite nudiť nebude. Prihláste sa už dnes na podnikast.com lomka sedmička. Odkaz nájdete aj v popise epizódy a poďme späť na rozhovor. Vy ste boli že pretlak SK, teraz ste pretlak.com, tak povedz mi ten zámer. Chcete rásť, chcete ísť do ďalších krajín, chcete ísť do ďalších jazykov, mutácií? Je pre nás zajímavé, áno, sa posunúť ďalej. Čiže vedeli sme, že nemôže to zostať na tej, na tej dome dneska a, a to už je znak, keď teda, ako si to aj ty správne všimol, že sme kom, tak máme ambície, že chceme prerázeť do zahraničných nejakých trhov. Zameriame sa primárne teraz na ten český, preložili sme web do češtiny aj do angličtiny no a, a uvidíme, ako to pôjde. No. Dostali sme spätnú väzbu od veľa firiem, aj zahraničných, čo nás inzerujú, že už dávno sme mali byť preložení do angličtiny, pretože žijeme v svete remote ponúk a naozaj ten trafik máme u nás zo zahraničia, čiže musíme byť preložení do angličtiny, musíme byť kom, lebo sme v tomto segmente, kde je práca remote už bežná, čiže aj kvôli tomu. A čo je ten cieľ? Mať celosvetový pracovný portál? Nie, nie, celosvetový určite nie. Neprinášame ani nejakú super inováciu do tohto. Čiže celosvetový nie, ale... Veľmi je pre nás zaujímavý tento trh Strednej Európy, Východnej Európy. Uh -huh. A tam si myslíš, že tá angliština je taký univerzálny jazyk, že by mohla byť v pohode pre celý tento trh? Nechceme to spraviť že všetko naraz, že osloviť jedným jazykom celý tento trh, ale postupne. Ak uh -huh. ideme teraz vyskúšať ten český trh, na preložili sme web do češtiny a máme tam naplánované súbor nejakých aktivít, akým spôsobom ideme ten český trh otvoriť a osloviť a venovať tomu viacej času, viacej budžetu a aktívne to riešiť, že nechcem iba preložiť web, spraviť nejaké PPCčka, nejakú brand kampaň a, a desi to je všetko. Uh -huh. A vieš mi povedať konkrétnejšie, že aké aktivity tam máte naplánované? Jasné, už počas leta sme vyberali tú na Slovensku agentúru reklamnú, ktorá nám pomôže vymyslieť nejaký zaujímavý spôsob, nejakú kampaň, ako by sme mohli vstúpiť na ten český trh. Čiže sme vybrali, Vymysleli sme aj tú kreatívu, teda agentúra vymyslela kreatívu a teraz na jeseň by sme to mali spustiť, čiže malo by to byť niečo, čo osloví veľa ľudí a priniesie to veľkú pozornosť k nám, na náš portál a, a s cieľom je, aby sme zvýšili trafik z Česka, aby k nám prišli firmy z Česka a aby zverejňovali ponuky. A samozrejme, aby aj tí uchádzači prišli tie ponuky k nám hľadať. A z Česka. cez aké kanály to budete dávať vonku? Bude to offlineová aktivita. Aha, tak to Úplne. offline, hej. Mm -hmm. Zajímavé. Mm -hmm. A čo to budú, billboardy? Nie, nie, nie. Bude to také, že udalosť, taký happening, že niečo spravíme, čo bude trošku tak na hrane, bude to trošku kontroverzné aj tou témou, aj tým, ako sa to bude diať. Len uh, rád by som ti povedal o tom viacej. Len... A nemôžeš. <laughs> Nemôžem. <laughs> potom mimo mikrofón. Dobre, dobre. Ale potom v druhej časti mi povieš, ako to dopadlo. <laughs> no, a, no, tuším, že to aj možno, že budeš vidieť uvidíme. No. Takže keď pôjdem do Prahy, tak proste vás budem vidieť. to Buď je cieľ. alebo tak v nejakú médiách. Cieľom je to, aby si to všimli aj tie nejaké médiá, čo najviac ľudí. Tým, že nemáme za sebou žiadneho investora, tak investujeme toľko peňazí, koľko zarobíme z toho obratu. Čiže ta čiastka je ani veľká, nemôžeme investovať veľa do tých médií. A zároveň sme to chceli spraviť, chceme to spraviť nejak také, aby to pritiahlo čo najviac pozornosti. Takže očakávame, že to bude Virálne. <laughs> tak držím palce. <laughs> si mi zobral ďalšiu otázku, vlastne chcel, chcel, som sa opýtať na toho investora. Nemáte investora a plánujete investora do budúcna možno? Zatiaľ nie. Viackrát sme sa o tom bavili, ale zatiaľ nie. nie nepotrebujeme. Uh -huh. A ani pri tej expanzi by sa nehodil? Vymysleli sme fakt, že zaujímavý spôsob aj spolu s tou agentúrou, ako to vieme spraviť s nízkym budžetom. Čiže Možno by sa to hodilo len aj tu, ako sme to robili na Slovensku, že mali sme nulový budget a rozbehli sme to. Teraz máme už nejaký budget, tak verím, že to rozbehneme aj to v tom Česku a samozrejme tým nejakým aktívnym prístupom, že tam budeme musieť byť nejaký čas venovať sa tomu, mať tam ľudí, ktorí budú komunikovať s tými firmami, dajme tomu, že v češtine, že to už musí byť akože taký prístup a, a ten jazyk, za kým budeme komunikovať, my na strane pretlaku s tými firmami alebo uchádzačami, aby čo najviac podobný, čiže český, hej, že to je možno, že odpoveď pre teba na tie ostatné trhy, že dajme tomu, že v takom, na takej, neviem, v Chorvátsku alebo v Polsku by sme to nedokázali, lebo tam nemáme žiadneho človeka, ktorý by to vedel aktívne riešiť a, a venovať sa tomu. No a prečo to som sa ťa pýtal, že či tam je dobrý nápad istou angličtinou, vlastne s anglickými nezerátami, alebo či to budete musieť nejako lokalizovať práve do týchto jazykov, povedzme tu chorvátsčinu. No práve, ja si myslím, že áno, že uh -huh. lokalizovať a uh -huh. toto je tiež taká vec, ktorá by mňa aj zaujímala, keby mi niekto poradil, že ako to spraviť najlepšie nejaká firma, nejaký človek, ktorý má s tým skúsenosti. Uh -huh. Ako ty prístupeš k cieľom vo vašej firme? Máte nejaké zadefinované, alebo skôr idete tak, že machate na 100% a proste má to nejaké výsledky a až potom sa na to pozeráte a analyzujete ich? K týmto cieľom sme sedeli a sme to aj riešili. Mali sme cieľ, ktorý bol ale na, stanovený na základe nejakého obratu a to som si myslel, že nás to bude hnať. Bude to pre nás taký že spoločný ťahuň, ktorý nás bude motivovať pri tej práci. Ale s odstupom času sme prišli na to, že ten cieľ nebol náš spoločný, ale ten cieľ bol môj, ktorý mm -hmm. som si ja presadil v tom týme, že bude aj spoločný. Čiže potom sme to časom znova otvorili, pretože nám to nefungovalo. A znova sme si stanovili ten cieľ, že aký by mohol byť. A zhodli sme sa na tom, že náš cieľ nebude založený na tých obratoch alebo na Exite, ale na tom, aby sme stále robili to, čo nás baví a aby nás to živilo a robilo nám radosť. Uh -huh. Super. Perfektne. Tak držím palce. To bolo niečo malo o pretlaku. Poďme sa teraz pozrieť na analýzu, ktorú ste robili v rámci pretlaku, ktorá sa volá Pretlak trhu. Možno na začiatku nám povedz, že ako ste zbierali dáta pre túto analýzu, aby sme vedeli, že odkiaľ sú vôbec tie dáta. Dáta sú z našeho webu. My sme s touto aktivitou začali minulý rok v spolupráci s digitálnou ročenkou, ktorá sa zverejňuje počas večera Digital Rules, je to taký tak konferencia. Tak toto bolo primárne vytvárané pre nich. Máme tejto analýzy venovanú takú dvojstránku, je to v tlačovej podobe. Čiže pre túto potrebu sme to začali riešiť. Sú to zaujímavé informácie, ktoré však na webe dosť krkolomne vyberáme. Nemáme to ešte spravené, že na dva kliky si exportnem XML -ko alebo pdf -ko v pekne zalomené, ale je to dosť také krkolomné, ktoré musíme vyberať. Ale našťastie sme sa posunuli trošku ďalej. A Keďže máme už väčší tým, uh, Backend developer, ktorý sa volá by the way Tomáš, ďalší, štvrtý, <laughs> tak Prekvap, nám, <laughs> nám napísal nejaký šikovný skript, s ktorým sme to vedeli potom ľahšie vytiahnuť. Mm -hmm, Takže tie dáta sú hlavne z vášho webu z ktorého to potom dokážete nejako dostať do nejakých rozumných interpretácií. Presne tak, no a... Máme cieľ, že to spravíme pre verejnosť, že tieto data si bude vedieť, pozrieť ktokoľvek a kedykoľvek, a bude to také verejné, že uh -huh. chceme to spraviť transparentne. Uh -huh, super, ale zaťa to verejné není, takže poďme sa pozrieť na to, že čo ste zistili. Takže pretlak trhu, ktorý sme spravili teraz, tento rok 2022, nám ukázal zaujímavé číslo, a to hlavne v náraste a tých firiem, že oproti minulému roku... Sme narastli v počte firiem o 55 To znamená, že o 50 viacej sa k nám zaregistrovalo firiem, ktoré zverejnili pracovné ponuky a tieto pracovné ponuky, ich počet dosiahol hodnotu 1520, čo je 83 viacej oproti minulému roku. Pozeráme sa na tieto, na tieto údaje z takého štatistického hľadiska, snažíme sa to porovnávať, ale tento údaj je výsledkom aj tej našej nejakej možno brandovej aktivity alebo rozpoznateľnosti. Tieto údaje dosť ovplyvňuje aj tá miera toho, ako nás firma pozná, koľko firiem sa k nám registruje, čiže ako keby je to súhra viacerých týchto faktorov a týchto čísel. Najväčší dopyt po ľuďoch je stále v Bratislave. Uh -huh. Myslíš si, že to je tým, že máte taký úzky segment, alebo že to je reálne tým, že proste tuto najviac sa zamestnáva? Je to špecifický segment, naozaj. Lebo že... no uh -huh. ten online predsa, predsa len nie je určite viac rozbehnutý tu v Bratislave, ako možno v iných mestách. Uh -huh. Tak iba tak, že akože sa zamýšľam nad tým, že či to je práve týmto, že máte tu Bratislavu, alebo že či to potom platí aj nejak, pre nejakú profesiu. Mm, ono to vychádza tak, že je to na úrovni tých 63%, že ten dopyt po tých ľuďoch, čiže není je to že 90% mm -hmm. alebo 80%, 63%, 47% tvoria tie ostatné regióny. A, mm -hmm. a... Ale jasná prevaha. Mm, mm, určite aj. Mm -hmm. Čo typy ponúk? No, prevažujú hlavne tie marketingové, a tých je najviac. Na prvom mieste je pozícia social media manažera. Uh -huh. V porovnaní s predchodným rokom je to stále na pozícii číslo 1, najvýhľadavnejšia pracovná pozícia. Potom na druhom mieste PPC špecialista, projektový manažer na treťom mieste a potom ďalej account manager, copywriter, marketing manager a tak uh ďalej a tak -huh, ďalej. Zajímavé, takže o sociálne siete je stále najväčší záujem. Presne tak a to pekne bolo vidieť aj v tej dobe tej korony, keď stúpol ten e-commerce a všetci začali sa transformovať z offline predaja do online. A keď chcú predávať v online, tak potrebujú nejaký tím online špecialistov, PPC špecialistov, social media manažerov. Takže preto. Uh -huh, uh -huh. Zajímavé. aké zručnosti tie firmy vyžadujú od ľudí? Je to všetko spojené s tými pracovnými ponukami, ktoré sú najviac vyhľadávané. A tieto zručnosti zbierame na základe toho, keď sa pridáva pracovaná ponuka, tak tá firma tam pridáva tagy, ktoré vlastne hovoria o význame tej pracovnej pozícii. Tie tagy slúžia na ľahšie vyhľadávanie pre tých uchádzačov, ale aj na ľahšie zadefinovanie, že o čom je tá pracovná ponuka. No a medzi tie top skills alebo tie top tagy, Patrí hlavne, že tá angliština je také zaujímavé, že je to na prvom mieste. Mm -hmm. Už je to súčasťou každej pracovnej ponuky, že už to tam dávajú automaticky, lebo je to nevyhnutné. V tomto segmente, keď človek nevie po anglicky, tak je to dosť veľká nevýhoda. Potom je tam, že skill social media, Google Analytics, content marketing, projekt management, Facebook, business account management, idea making a tak ďalej, tak ďalej. Čiže tieto sú také najviac vyhľadávané. Uh -huh, uh -huh, zaujímavé. Máš tam napríklad štatistiku, že koľko ľudí v priemere sa prihlási na jednu pracovnú ponuku? Túto štatistiku nemám a ani sme ju momentálne nejako neriešili. Lebo ja teda poviem svoju skúsenosť. Ja uh -huh. mám teraz na pretlaku dve pracovné ponuky a na jednu sa mi prihlásilo 5 ľudí, 5 uchádzačov a na druhú 77. Čo akože je obrovský rozdiel, tak ma iba zaujíma možno taký ten tvoj názor a tvoj pohľad, že čo má tá firma spraviť, aby získala čo najviac tých uchádzačov. Vybral si rovnaký typ pracovnej ponuky na hľadanie tých ľudí, že obidve sú premium, alebo jedné je premium, jedna je štandard. Áno, obidve sú rovnaké, teraz neviem konkrétne, uh -huh. ktorá, ale áno, obidve uh -huh. majú rovnaký ten balíček. No, to je akože prvý faktor, preto som uh -huh. sa to pýtal ako prvú otázku a... Ale... A strašne to záleží po druhé tej, na základe tej seniority. Že u nás na našom webe je oveľa viacej uchádzačov na pracovné ponuky, kde firma hľadá nejakého juniora alebo mediora. S tým seniorom je všeobecne problém, respektíve je to ťažšie. Tí seniornejší ľudia sa ťažšie hľadajú všeobecne. Oni nehľadajú prácu väčšinou, že tá práca sa musí k ním nejako dostať. Čiže my vyvíjame aj tie aktivity na úrovni PPC reklamy alebo sociálnych sietí, kde títo ľudia práve sú a snažíme sa im ukázať, že aha, tu je pracovná ponuka, ktorá by ťa mohla zaujímať, či si nespokojný so svojím jobom momentálne, pozri sa na toto, možno, že to bude niečo lepšie pre teba. Ale toto je ako keby tá trošku zložitejšia cesta a to je dôsledkom čoho je, že tých seniornejších ľudí je potom na tú pracovnú ponuku menej. Uh -huh. A čo možno výška platu, možno, môže to ovplyvniť? Určite áno, určite áno. Tým, že tá, tých pracovných ponúk je u nás na našom webe 900, tak tí uchádzači si častokrát vyberajú aj na základe toho platu. Je fajn, že tá firma je transparentná a udáva ten plat vždycky pri tej pracovnej ponuke. Konec koncov je to aj podmienka, len musí brať ohľadaj na to, že toto je tiež faktor, ktorý zaváži a ovplyvní počet tých CVčiek. Uchádzač sa nepozerá len na tú firmu, na tú pracovnú pozíciu, ale veľa krát sa pozera práve na tú výšku tej odmeny a môže to zavážiť, či sa prihlási na tú ponuku alebo nie. Uhum. A máš možno v toj vašej analýze pretlak trhu aj nejaké príklady, že koľko alebo ako sa pohybujú tie platy, lebo ja som úprimne vlastne ani nevedel, že aký plat tam mám dať, je, tak som dosť nad tým rozmýšľal. Možno som mal aj vyšší, <laughs> ako vidím možno aj hej, ale že či máš nejaké priemerné platy, ktoré dávajú firmy. Určite mám, vybrali sme 4 alebo teda 5 pracovných pozícií, ktoré sme znalizovali na základe platu, zistili sme najvyšší plat, aký bol na pozíciu napríklad frontend developera a aký bol najnižší a ako sa to hýbe v Bratislave, na západe, na strede a na východnom Slovensku. Tých frontend developerov napríklad sa hľadá veľké množstvo a v Bratislave to začína na úrovni nejakých 1500 eur minimum, na strednom Slovensku na úrovni 1200 eur. Vždycky nás poteší, keď ponuku, ktorú pridá firma a ohodnotí pozíciu frontend developera na úplne inej úrovni. My sme sa stretli tento rok, že tá maximálna úroveň platu pri pozícii frontend developera bola 5500. To bolo vidieť potom to... 5500. 5500 eur. Už teraz neviem, že či to bolo že v hrubom alebo na faktúru, túto formu, nie som si istý, ale bolo pekne vidieť potom tú mieru reakcií tých uchádzačov na túto pracovnú ponuku. Mm -hmm. Tak je to riadný náskok, keď hovorí, že 1500 je vlastne priemer a zrazu niekto ponúkne 5500. Áno. <laughs> to... A to vytrhne práve aj čo som spomenal v tom feede tých pracovných ponúk, mm -hmm. že to číslo fakt zaujíme. To verím. Nie len, že tá ponúka má oveľa viacej videní, ale aj oveľa viacej uchádzačov samozrejme. Mm -hmm. To je ruka v ruke. Máš tam ešte nejaké iné pozície? Jasné, povedz mi, ktorá by ťa zaujímala. Mám tam grafický dizajner, copywriter, copywriter... Copywriter. Copywriter, <laughs> jasné. No, čiže najviac firma ponúkala za pozíciu copywritera 3000 eur, ale taký priemer tu v Bratislave je 1400 eur. Minimum sme mali 1000 eur, ale priemerne to je 1400. A na Strednom Slovensku, na východe a na západe to je na úrovni 1200 eur. Uhum. A čo možno nejaké sociálne siete? Social Media Manager. Áno, tu bola tiež zaujímavá ponuka u nás, kde ponúkali maximálne že 5000 euro za, za túto pozíciu. A v Bratislave to je na úrovni 1600 euro a na strednom Slovensku a na západnom Slovensku to je priemerne nejakých 1200-1300 euro. Veľmi zaujímavé, perfektné. Dobre, Tomáš, máš tam ešte nejakú zaujímavosť, čo by si vedel sa s ňou podeliť do podcastu? Možno, že to rozdelenie tých seniorov, mediorov a juniorov, mm -hmm. lebo to práve pri každej pozícii riešime, aj tak rozdeľujeme tie pracovné ponuky. Vždycky pracovná ponuka začína tým, že či to je junior social media alebo medior alebo senior. No a, a najväčší záujem bolo o práve o tých mediorov na úrovni 32%. Záujem o seniorov bolo na úrovni 19% a juniorov na úrovni 15%. Takže každý hľadá taký nejaký stred že aj Niečo vie, ale nemusí byť už úplne top človek. Áno, áno, už taký nejaký, že zaučený. Uh -huh. A pri 34% nebola táto požiadavka uvedená. Čiže keby my tam máme aj možnosť, že to firma neuvedie, tým pádom buď teda jej to je jedno, kto sa prihlási, alebo v tom inzeráte v tom detaile tej ponuky, si to potom vyšpecifikuje v tom texte. Mm -hmm, perfektne. Veľmi zaujímavé. Tomáš, ďakujem krásne, že sa podelil o tieto dáta. Ja mám pre teba nakoniec už len tri také rýchle otázky. Poprosím ťa rýchlu odpoveď. Veta maximálne dve. Položím ti vlastne tri otázky po sebe. Poďme na to. <laughs> Poďme na to. Jeden online nástroj, bez ktorého si nevieš predstaviť pracovný deň. Slack kniha, ktorá ťa nejakým spôsobom ovplyvnila. Hm. Kto chce žiť, nech sa kýve. Zajímavé. Životné moto, ktorým sa riadiš. Hm. Hm. Životné moto, tých je, tých je viac. A neviem, čo to je. Keep it simple. Hej, neviem, prečo mi to dlho trvalo, ale Zra, keep it simple, stupid, kiss. Perfektne. Tak keep it simple, s touto peknou myšlienkou sa lúčime pri dnešnom rozhovore. Máš, ďakujem krásne ešte raz, že si prišiel až z ďalekej banskej Bystrice do Bratislavy na tento rozhovor. Veľmi som si ho užil a nech sa darí. Ďakujem pekne, som rád, že som tu mohol byť a povedať niečo na tento žltý mikrofón. <laughs> Maj sa pekne. Ahoj. ahoj.